Tak teda máme tu prípad. Ahoj, maznačikové u nás doma. Vítajte, dneska vám niečo oznámim. A to, že vám predstavujeme projekt Hardy. Presne tak. Vlastný projekt, ktorý vám dneska povieme. Tento projekt vám už povie ďalší môj kamoš a to je Mantis, ktorú sme predstavili v inom videi. Tak teda, Mantis, poď už. Je tu Mantis. Ahoj, ja som Mantis. Ako už v minulom videu som sa predstavila. Poviem vám, že teraz vám predstavíme históriu motýlov. Paťko kedysi choval motýle. Dobre, tak ďalej už vám poviem ja. Samozrejme, ako vravila Mantis, choval som kedysi motýle. Tam sa zbudila moja vášeň výstav. To je všetko o histórii mojich výstav, ako som začal. Presúvame slovo korytnačke. Ahoj, ja som korytnačka. Maskot Paťkového channelu, samozrejme. Poviem vám, že predstavujeme vám projekt Hardy. V projektu Hardy sa podelíme s históriou suchozemskej korytnačky, ako ju Paťko zohnal a ako si ju zohnal. Proste tak to je. Tak teda, začalo to tak, že som si proste priav hádal, lenže rodičia nechceli hádať a páčila sa mi Zoe korytnačka. Tak teda osud rozhodol, mali sme korytnačky. Potom som hľadal na bazoši, našli sme chovnú stanicu a voilà, máme ju tu. Ďakujem za 27 odberateľov. A ešte vám niečo poviem. Oslavovali sme naše výročie asi nejaké 4 dní. A za vašu počesť, že sa sledujete a samozrejme, že viete, že proste, že sledujete moje videá, sme sa rozhodli urobiť ďalšiu slavnosť a predstavujeme vám Deň plazov. Viacej vám už povie náš nový maskot Dňa plazov a to je Pagekon. Vidíme sa neskôr. Ahoj, som Pagekon. Áno, Liz nemohol, tak som tu namiesto neho. Vítajte na projekte. Vítajte na Day plazy. Tieto videá budú len o korytnačke a o plazoch ďalšie. Tak ako vyšlo už posledné aj prvé video na Paťkové výročie o Agame na turistike, tak odvtedy už budú len videá o chove teraristiky a chove hmyziel. Prajem krásny deň plazov. Vidíme sa na ďalšom videi. Tak vám teda povedal môj kamoš Pagekon, že teda máme to tu, Deň plazov. Prajem šťastné výročie. Deň plazov vyjde teraz. Čo by sme ešte mali povedať? Presne tak. Názov channel sa dá zmeniť až neskôr. Takže zmeníme náš názov Minizo, presne tak, ale až za 8 dní vyjde tento official update na mojom channelu. A zatiaľ si môžete užiť Deň plazov, ktorý bude len o plazoch, o teraristike, ako už to nebudem opakovať. Prajem krásne výročie. A keď tak pôjdeme možno do House des Meres, to neskôr, nechcem prezradzovať do budúcna. To asi tak v júli, auguste, na budúci rok, ešte možno na Vianoce. A samozrejme ešte vám niečo prezradím. Halloween. Veľa ľudí sa ma pýta, kedy vyjde Halloweenský sviatok na mojom channelu. Tak správna odpoveď je, že október a december. Dovtedy je Halloween na mojom channelu. Ale ešte to nevidie, ale bude to v jednom videu takomto podobnom. Prajem krásne Deň plazov. To je všetko asi. A
asi tak všetko. Počkať, čo to je? Aaaa!